Ahojte, milé deti. V nedeľnom evanjeliu nám Pán Ježiš hovorí niečo veľmi dôležité. Predstavte si, že sedí pri večeri so svojimi učeníkmi, teda kamarátmi, a zrazu im povie: Nové prikázanie vám dávam. Milujte sa navzájom tak, ako som ja miloval vás. Nové prikázanie? Veď už dávno vieme, že máme milovať ľudí okolo seba však. Ale Pán Ježiš ide ďalej a nehovorí len, že máme byť k sebe milí, ale že sa máme naozaj navzájom milovať tak, ako nás miloval On sám. A to je niečo oveľa viac, pretože ako Pán Ježiš miloval, aj keď ho ľudia zradili, aj keď ho opustili, aj keď k nemu neboli vôbec milí, on ich stále miloval. A teraz tak ako aj nás. Možno niekedy neposlúchame, možno sa nám niekedy nedarí, možno niekedy sa hneváme na druhých. No aj keď zlyháme, Pán Ježiš nás stále miluje. A to je jeho láska. Láska, ktorá odpúšťa, ktorá trvá, ktorá príjma. Neodchádza, keď sa niečo pokazí. A predstavte si, že by sme aj sami takto k sebe správali. V škole, doma alebo na ihrisku. Namiesto hnevu by sme sa na seba usmiali, namiesto kriku by sme sa v tichosti porozprávali a namiesto hádok by sme si odpúšťali. To by bol hneď svet plný svetla. A toto práve Pán Ježiš od nás chce, aby sme boli svetlom vo svete. A vieš, ako ľudia spoznajú, že patríš naozaj Ježišovi? Nie podľa krížika na krku, ani podľa toho, že chodíš do kostola, ale podľa tvojej lásky, ktorú rozdávaš okolo seba. A to je naše také tajné znamenie. Ako keď hrdinovia nosia na hrudi svoj znak, tak aj my nosíme v srdci Ježišovu lásku. A lásku, ktorá sa prejavuje najmä v skutkoch. Tak, milé deti, skúste tento týždeň niekoho špeciálne milovať. Napríklad niekoho, kto sa cíti sám, komu sa nedarí, alebo niekoho, s kým sa vám ťažko rozpráva. Aj malý skutok lásky vie byť malým zrnkom, ktoré rozkvitne do veľkej krásy. Držím vám palce vo vašich skutkoch lásky. Ahojte!